areáli našej Národnej zoologickej záhrady Bojnice sa konal výcvik psovodov a služobných psov vojenskej polície a ďalších ozbrojených zborov Slovenskej republiky a taktiež ich zahraničných partnerov. Cvičenie bolo zamerané na vyhľadávanie výbušnín a drog v rôznych častiach areálu. Zoo je jedno z veľmi atypických priestorov a je to veľmi zaujímavé pre psov aj pre psovodov, nakoľko je to miesto, kde sa len tak nedá prísť so psom a je tu strašne veľa rôznych pachov od zvierat, ktoré môžu byť mätúce pre psov. Pes je tvor, ktorý by mal všetko vyskúšať proste v tom tréningovom procese, aby nebol ani psov, ani pes zaskočený a vedel reálne byť nasadený v takomto priestore a vedel pomôcť. Nikdy nevieme, či sa v budúcnosti nestretneme s reálnou situáciou, ktorá si bude vyžadovať práve takúto pripravenosť. Preto sme veľmi radi, že si to mohli vyskúšať práve u nás. Považujeme to za veľmi dôležitú prevenciu a prínos pre bezpečnosť nás všetkých.